by som v mene poslaneckého klubu Podbrezín a v mene vedenia mesta vás privítal všetkých na dnešných tradičných hovorov s občanmi. Moje meno je Cyril Fogáš, som z Vitališoviec a podnikám v časti mesta Liptovský Mikuláš okoličné. Mám na vedenie mesta pár otázok a poprosil by som vás, keby ste mi ich vedeli zodpovedať, pretože podnikám 24 rokov, dodnes som zamestnal vyše 2,5 tisíc ľudí a toho času v mojich firmách, v ktorých mám účasť, pracuje okolo 250 ľudí. Mesto Liptovský Mikuláš v poslednej dobe zmenilo územný plán mesta, ktorý zakazuje alebo obmedzuje výstavbu heliportu. Chcem sa opýtať vedenia mesta Tuna, vzhľadom na to, že beží územné rozhodnutie vo veci projektu vydávania územného rozhodnutia pre projekt Heliport. Moja otázka, je už pravoplatne ukončený proces vydávania územného rozhodnutia pre projekt Heliport? Neviem povedať, zajtra sa opýtam vedúcej stavebného úradu. Dobre, to znamená, že dneska, ďakujem, to znamená, že dneska chce niekto iný, možno pán Slavkovský to nevie, vie to pán Vinčuk napríklad, alebo či je pravoplatne ukončený proces vydávania územného rozhodnutia pre projekt Heliport. Alebo pán Repasky. Normálne, ktoré myslím, že poslanci to nezasahujú. Nemyslím tak, ale či ja sa všeobecne pýtam, lebo chodím na ja sa preto toto pýtam, lebo chodím stále na stavebný úrad a nejakým spôsobom sa ja ako občan mesta neviem dozvedieť, či je ukončený alebo neukončený proces vydávania územného rozhodnutia. To znamená, že predpokladám, že pán Slavkovský, moja otázka je smerovaná na vás, čiže či neviete náhodou mi povedať, či existujú nejaké zákonné prekážky, ktoré brania vo veci územného rozhodnutia pre projekt Heliport rozhodnúť. Či mi neviete povedať? Pán Fogáš, ten proces celý je v rukách stavebného úradu, odborných pracovníkov, to nie je v mojich rukách. OK, ďakujem. Ďakujem. Mám ešte na pána Slavkovského jednu otázku. Čiže predpokladám, že vzhľadom na to, že ten proces je v rukách zamestnancov stavebného úradu, neviete mi ani povedať takúto základnú vec, či stavebný úrad mesta Liptovský Mikuláš v predmetnom projekte dodržuje zákonom stanovené lehoty pre vydávanie územného rozhodnutia. Predpokladám, že dodržuje. Predpokladáte, alebo... No, ja ich nekontrolujem, pritom ku mne príde takéto rozhodnutie, až keď je pripravené na vydanie, na právoplatné rozhodnutie. Procesné záležitosti, vyjadrovania a tak ďalej sú veci, ktoré si musí striehnúť úrad. Dobre, čiže úrad si musí tieto veci striehnúť. Kto priamo z vedenia mesta Liptovský Mikuláš je zodpovedný za chod stavebného úradu mesta Liptovský Mikuláš? Stavebný úrad je podriadený mne cez vedúcu stavebného úradu. To znamená, že vzhľadom na to, že stavebný úrad je súčasťou mestského úradu. Pracovníci stavebného úradu sú zamestnancami mesta, ktorí splňajú osobitné povinnosti. To znamená, komu je priamo zodpovedný stavebný úrad na meste? Komu je priamo zodpovedný? Stavebný úrad ako pracovnoprávne je zodpovedný mne, odborne krajskému úradu. Pracovnoprávne je zodpovedný, za to som zodpovedný ja. Rozumiem, pochopil som to. To znamená, moja otázka je taká, keďže nie som spokojný s tým, ako stavebný úrad rieši projekt Heliport, ktorého ja ako konateľ spoločnosti Elan a investor, ako moja žiadosť prebieha, to znamená, komu sa ja mám sťažovať na chod stavebného úradu? Môžete sa u mne alebo u pani prednostky. Rozumiem. To znamená, zajtra sa prídem sťažovať k vám, pán Slavkovský, na chod stavebného úradu. Budete tu na meste, môžem sa ohlásiť u vás už teraz? Ešte sa nemôžete. Dávam termín. Dobre. Môžete to v písomnej podobe, to môžete podať kedykoľvek. Predpokladám u pani prednostky. Dopodateľne, no skončí to u mňa a cez pani prednostku pani vedúcej. Dobre, moja ďalšia otázka na vás, pán Slavkovský. Vzhľadom na to, že vy ste primátor a štatutár mesta Liptovský Mikuláš,
ako sa stávate v prípade nerealizovania výstavby heliportu k náhrade škody voči spoločnosti Elan vzhľadom na znemožnenie výstavby heliportu, tak ako sa mesto Liptovský Mikuláš zaviazalo vo svojom záväznom stanovisku v roku 2011 z dôvodu zmeny územného plánu, ktorý platí už druhý týždeň. Ja som vám to povedal Vondrašovej, jasne, ponúkame dohodu. Ak sa nedohodneme, budeme sa súdiť, kde si vy budete dokladovať svoje predpokladané náklady, ktoré my budeme buď s nimi súhlasiť, alebo ich rozporovať. Môžeme sa dohodnúť, môžeme sa vyhnúť súdu. Ale poslanci pri plnom vedomí a svedomí vedeli o tom, že v prípade, že sa príde k zmene územného plánu, je možné, že si tú škodu budete uplatňovať. Buď sa dohodneme, alebo ak sa nedohodneme, tak bude musieť rozhodnúť súd. To znamená, vy dneska ako vedome žijete s tým, že náhradu škody, poslanci sú si vedomi toho, že dneska vzhľadom na to, že nezrealizujeme výstavbu heliportu, mesto, títo občania, ktorí tu sedia, a nielen títo, proste aj tí všetci iní budú znášať náhradu škody, ktorá našej spoločnosti vznikla. Pán Fogáč, povedal som, čo som povedal, viacej k tomu nemám čo dodať. Dobre. Poprosím vás veľmi pekne, na podnet koho sa vydáva táto tlačovina? Táto tlačovina noviny, ktoré sa volajú Novinky Liptovský Mikuláš. Na podnet koho? Neviete mi náhodou povedať, na podnet koho sa vydáva táto tlačovina? Kto ju platí? Nie, mňa nezaujíma, kto ju platí. Mňa zaujíma, na podnet koho sa táto tlačovina vydáva. Podľa mňa máte informácie v tiráži. To je normálna registrovaná tlačovina. To nie je žiadny reklamný leták, za to je niekto zodpovedný. Tam je tiráž a všetko. Kto z vedenia mesta Liptovský Mikuláš je zodpovedný za články a informácie, ktoré sa tu uverejňujú? Nikto, tam je redakcia, to má svoju redakciu, to sú redaktori, ktorí si to dávajú dohromady. A to nemá nič s mestským úradom spoločné. Čiže táto tlačovina nemá nič spoločné s mestským úradom ani so zamestnancami úradu mesta Liptovský Mikuláš. Nemá, to je samostatný vydavateľ, ktorý to vydáva. Takže predpokladám, že vy nebudete vedieť zodpovedať ani na moju predposlednú otázku, že na základe akých skutočností sa tu uverejňujú tieto články. Vzhľadom na to, že vy, pán Slavkovský, ako štatutár a primátor, mi neviete povedať, či v predmetnom procese územného rozhodnutia bol pravoplatne ukončený, nebol ukončený, pokračuje, nepokračuje a samozrejme tieto veci, ktoré sú tu uverejnené, predpokladám, že sa k tomu neviete vyjadriť. Za to je zodpovedný autor toho článku. Zdroje, odkiaľ si ich zobral, to je jeho vec. Ako ich vyhodnotil, zastupiteľstvo je verejné, na zastupiteľstvo rozhodnutie padlo. Ak to vyhodnotil tak, ako to vyhodnotil, napísal si to tak, ako si to napísal. Novinári sú v tomto smere slobodní. Takže v tomto prípade zase nevieme sa dopatrať, kto je autorom článku, ale nevadí, požiadame o to prokuratúru, aby nám to zistila, lebo aby ste ma chápal, prečo sa na túto vec pýtam, je to preto, lebo zatiaľ vo veci máme tu pána Krajčího, ktorý je právnik, ktorý veľakrát hovorí, že raz hovorí ako právnik, potom ako občan, potom zase ako právnik, potom poslanec. Čiže pán Krajčí, aká je tá skutočnosť, keď vo veci heliportu dodnes nebolo rozhodnuté, lebo ja hovorím, že vo veci heliportu do piatku 16 hodín 40, kedy som opustil stavebný úrad mesta Liptovský Mikuláš, nebolo rozhodnuté a napriek tomu, že vo veci nebolo rozhodnuté, niekto sa podieľa na tom, že verejne vo vytlačku 16 000 kusov zverejní, že heliportu definitívne odzvonilo. Pán Krajčí, skúste sa k tomu vyjadriť ako právnik. No, ja to vidím prvýkrát tú tlačovinu, ja neviem, čo tam je napísané. Tak ako sa mám k tomu vyjadriť? Prepáčte, nevedel. Ako sa mám k tomu vyjadriť?
Rád sa s vami o tom pobavím, môžeme sa o tom pobaviť potom dvaja, ale ako sa mám teraz k tomu pobaviť? Nie, ja som myslel, že tú tlačovinu poznáte, Nie. len preto sa pýtam. Hej. Týmto prvým Čiže, pán Slavkovský, vy ste videl tú tlačovinu niekedy? Už videl. A čo vy, Keď som ju mal, takisto ako vy. Čiže niekto tú tlačovinu vytlačil, rozmnožil vo vytlačku 16 000 kusov, ktorá hovorí nie, aby vážení spoluobčania, pozrite, veď tu sa nebavíme len o Harry Potte, tu sa bavíme o rôznych iných veciach, ktoré sa týkajú života nášho mesta, medzinárodná konferencia o športovaní v prírode, hej, čiže to asi zaujíma ľudí, predpokladám, z Košíc, z Prešova, z Východniarov a tak ďalej. Tu sa bavíme o tom, že v Mikuláši bola otvorená šibenica na pamiatku Janošika, ale to tiež nie je všetko. Tu sa bavíme o tom, že v tomto článku sa spomína, hej, ja potrebujem okuliare, o radničných trhoch, ale ani to není dôležité. Tu sa predovšetkým spomína, a poprosím vás, urobte mi taký dobrý záber, aby to bolo vidno, že predpokladám, pán Slavkovský, že to je váš výrok, Alexander Slavkovský, pravda porazí každú demagogiu. Pán Repasky, vy náhodou neviete sa k tomu vyjadriť, ste na tejto fotografii takisto? Ale veď to je ilustračná fotografia, neviem, kto ju odfotil. Kto ju odfotil. Tak čo sa vám k tomu vyjadrovať? Jasné, veď to bola moja otázka, pán Repasky, len sa neurazte. Pozrite, to bola moja otázka vzhľadom na to, je to moja otázka vzhľadom na to, že sa nachádzam ako obyvateľ mesta, obyvateľ mestskej časti Vitališovce a poviem úplne nevýznamný podnikateľ v tomto meste a uvádzajú sa tu rôzne veci, ktoré občania Letie sa týkajú všetkých vás, parkovanie, proste teplo a tak ďalej, heliport, náhrada škody a naraz vidíme tú tlačovinu vo vytlačku 16 000 kusov a nikto nevie povedať, odkiaľ pochádza, kto dal na to súhlas, kto je za to zodpovedný a tak ďalej. Čiže nám občania neostáva nič iné, len musíme rozmýšľať o tom, koho sme si zvolili, kto nás to tu reprezentuje a prichádzajú nové voľby nových možností. Hej, neberte to ako propagáciu nových volieb, ja sa k tomu vôbec nestávam. Hej. Čiže jednoducho musím požiadať o pomoc pána prokuratúru, aby nám povedala, kto takéto veci zverejňuje, veď tie sa týkajú vás všetkých, nie iba mňa. Ďakujem a pardon, ešte mám jednu otázku. V mestskej časti Vitališovce sú umiestnené kontajnery aj dopravná značka na pozemku mojej ženy a tá vám chce iba tlmočiť, že nejakým spôsobom chceme zabezpečiť z tejto strany vchod na náš pozemok a bránu, aby sme to mohli civilizovane uzavrieť. Čiže my naďalej poskytneme tieto priestory, naďalej, opakujem, len v dobe výstavby, keď budeme robiť tieto veci, aby ste mali strpenie, pán Klepač, technické služby a tak ďalej, že na určitú dobu možno budeme manipulovať kontajnermi. Nechceme využiť situáciu toho, že čo sa deje medzi našou rodinou a vedením mesta a tak ďalej. Hovorím, naďalej budeme sponzorovať mesto Liptovský Mikuláš plochou na umiestnenie týchto kontajnerov. Občania, keby ste chceli do budúcna k týmto veciam, čo som tu hovoril, moje telefónne číslo je vám známe, môžem vám tomto poskytnúť ďalšie informácie. Ďakujem, pekný večer. Dobre, môžete vysvetliť dlhšie vystúpiť. Jedna vec, prosím vás,